Čaute, natočím teraz návod, ako použiť SodaStream. Najprv si napúšťate do fľaše studenú vodu, potom páčku posuniete doprava, on sa vám to otvorí, dáte tú fľašu, potom budete tlačiť, dáte páčku doľava, hore je tlačítko, ktoré keď stlačíte 5 krát, tak sa vám to nasvieti veľmi, a keď 3 krát, tak normálne. Ja si dám 3 krát. Chvíľu počkám. Teraz by to malo byť hotové, tak otvoríte to páčkou doprava, vyberiete fľašu a máte hotovú minerálku. Dúfam, že sa vám návod páčil a čaute.